Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska to bude hodnotenie vašich YouTube kanálov, teda HVK. OK, budeme to už dávať do takej skratky, len aby ste vedeli. Mám tu pár OK, takže tu máme OK, banerik úplne v pekne, aj toto je pekné, páči sa mi, že máš vlastný banner, vlastné logo, takže za to už máš, dávame myslím si, že 5 alebo 6 bodov podľa toho, ako to vychádza, takže toto je jeden, toto je druhý. Miniatúry máš, teda ti tu nejde o to, či sú pekné, ale vyzerá to pekné. Taký je život. No poď. No toto je, počujete, toto je presne naša škola. My sme, predstavte si, že teraz ste v takej budove, takto ste tam úplne zasratí, všetci ste tu a ona vám merá teplotu. To je, ty kokos, keď som išla do školy, to bolo hrozné. OK, povedou, pomeň na to, no, na video, to si také spravím. To je dobré. Škoč, pretože si L. L je síce už dead meme. Poď. Kebyže ten zvuk ešte spravíš a trošku to upravíš a tak niečo s tým obrazom spravíš, tak to je top. Ale cením, máš popisok. Počúvaj ma, počúvaj, dávame, že ide o video. Edit, to je prvá vec. Druhá vec je popisok. Tretia vec je profilovka, štvrtá vec je banner. A piatá vec sú miniatúry. Všetko si splnil, 5 bodov, bieravaš. Podľa mňa si dobrý youtuber a pokračuj, možno môj diod. Pomeň na to. Takže máš banner, čo ja mám rada v jednoduchosti, je krása. Máš toto logo, v ktorom to je čitateľné. Ale prídem, je to také, že tam nič nie je. Ale také jednoduchosti je krása, jak sa hovorí. OK. Ako vidím, tuto už máš popisok, čo je v pohode. Ukáž mi ešte, miniatúru máš, to je štvrtý bod, poďme. Chyba mi tam hudba. OK, možno je to niečo wow, ale trošku hudbičky by som tam dala, takže takto nedite, ale... Logo, banner, miniatúru, aj popisok máš, takže skús ten edit, dať tam nejakú hudbičku a máš 5 bodíkov. Neberte to zle, je to môj názor, každý môžete natočiť video, hodnotím vaše YouTube kanály a môžete si to robiť podľa seba. Každou stranu nové video, OK, máš to, máte to pekne. Máte toto v pohodičke. Máte aj toto, čo je ďalší, to je tretí bod. Vidím, že máte aj popisok, tak to je štvrtý. Pomeň na edit a to ide a uvidíme. Miniatúry máte, takže 5. A uvidíme, či dostane 6 bodov za edit. Nechcem byť zlá, ale vy prosobite na začiatku toho videa. Ahoj, ako keby ja urobím pozdrav. Ahojte, ja sa volám Minx a dneska je to moje ďalšie video. Dneska budeme hrať toto, no počujete, to je úplne bezaživné. Potrebujete mať nejakú energiu, potrebujete všetko, až na to, že ja som pred chvíľou stála aj 9 hodín ráno, takže mne moc energiu nedávajte, OK? Ja som fakt mŕtva a musím to natočiť a dneska vydať. Neviem, príde mi, že kebyže máte strach, alebo nie, že máte strach, proste aké roboti, kebyže hovoríte, skúste to zlepšiť a určite to bude dobré. Ale video je pekné, to nehovorím, je tam hudbička, takže vy máte určite 6 bodov v pohodičke kanál, podľa mňa, takže... Máme tu už jedných, máte 6 bodov, pokračujte, určite sa dostanete ďalej, takže určite za toto máš jeden bod, za toto máš druhý, tu máš bonusový tretí, idem ďalej, miniatúry máš, super, takže štvrtý, počkaj, raz, dva, tri, štyri, áno, ideme sa pozrieť na edit, popisok máš, čo je 5, Kažek. Hudbička, pekne je to spravené, neseká sa video, cením. 6 bodov, vyhral si, kámo. Pokračuj v tvorbe, dotiahneš to ďalej. Nezabudni hodiť like, odber a čau.